Takmer 8 rokov som viedla veľkokapacitné zariadenie pre seniorov. Túto oblasť sociálnych služieb dokonale poznám a práve preto chcem vyjadriť všetkým zamestnancom v sociálnych zariadeniach veľké poďakovanie za ich náročnú a obetavú prácu, za prácu, ktorá je tak nenahraditeľná a na druhej strane tak neocenená. Práve preto apelujem na to, aby sme neostali len pri jednorázovom poďakovaní a jednorázovom pozretí tejto dokrútky, ale aby sme pre pracovníkov v sociálnych zariadeniach urobili niečo viac. Pýtate sa, čo tým myslím? Úplne jednoduché veci. Jednou z možností je viac sa o túto problematiku zaujímať, viac o nej písať, viac o nej hovoriť a čítať. Možností v tejto oblasti je viac ako dosť. Ďalšou z možností je navštíviť osobne niektoré sociálne zariadenie a ponúknuť svoju pomoc formou dobrovoľníctva. Touto aktivitou pomôžete zariadeniu, jeho prijímateľom, ale najmä sami sebe. Ak sa vám podarí do tejto problematiky sociálnych služieb viac preniknúť, vtedy skutočne pochopíte, akú hodnotu zamestnanci sociálnych zariadení pre spoločnosť vytvárajú. Pochopíte, akí sú pre nás nenahraditeľní a neoceniteľní. A to je presne to, čo zamestnanci v súčasnej dobe v spoločnosti najviac potrebujú a ako im skutočne môžeme poďakovať.